poďte si so mnou ochutnať nejaké dve vecičky. A ja by som chcela ochutnať toto, pretože som to kúpila v Lidli. Vlastne mama mi to kúpila a vyzerá to takto. Vne to ako vanielka nejaká. Alebo šťavka. Akože je to celkom tvrdé a cítite aj ten syr, čo je tu pofakaný. A to si normálne vonia ako vanilka. Kúpite to v Lidli a ja som si to dneska kúpila. Má to strašne divnú chuť. To vyzerá aj zozadu, takto spredu. A strašne to vonia ako vanilka. Proste strašne. Dobre, pijeme sa trošku džusu. Ja mám tiež z Lidla. Ja vám ho nemusím ukazovať. Dobre. To majú tak maličko. Ja som ho vypila skoro na jeden raz, pretože mi tento jahodový strašne chutí. No a posledná vecička je táto buchta. A to bude v parte 2. Bye bye. A proste ono to strašne chutí. No, nechutí. A vonie ako vanielka proste. Má to proste divnú vôňu. A chutí to ako syr. Ale ten syr vonie ako vanielka. A hlavne pozrite sa. Preto je to také tvrdé, pretože on to je trošku také spálené. A on je až tak veľmi. V parte 2. Ahoj.